Dneska je posledný deň prestupového obdobia a my musíme ísť nakupovať. Čaute ľudia, moje meno Ako a dneska tu máme nové videjko z kariéry z Mako FC. Let's go! Dneska, ako sme si povedali, nakupíme také posily a posuneme sa do polovičky sezóny. Poďme rovno na to. Najmä prestupy, ale ešte predtým by som sa chcel pozrieť do mojej akadémie. Takže nevidím tu veľmi potenciál, akurát, že tu je Ritter, je to brankár, má 17 rokov, má potenciál 69 až 87, čo je paráda. Potom tu máme Radic, má potenciál 67 až 87 a je to ľavý záložník a má 14 rokov. OK, toto by som zatiaľ nechal a dneska by som chcel kúpiť takých talentov. Ako vieme, prijali sme ponuku od Pumy. A to máme, že musíme kúpiť iba hráčov, ktorých klub sponzoruje Puma. To znamená, že čo keby sme kúpili napríklad takého O'Reillyho. O'Reilly je veľmi dobrý mladý hráč. Je z Manchesteru City a keď sa nemýlim, tak mne ho nechce nájsť. Dobre, nevadí. Ja by som skôr zavítal do Barcelony, ale tu nesponzoruje Puma, takže máme to trošku ďalšie. Takže čo keby, Real Madrid tiež nesponzoruje Puma a čo my teraz máme robiť? OK, takže mám tu 5 hráčov, ktorých sponzoruje Puma, sú mladí a je to pravý back. Takže na tohto tu rovno nemáme, takže tohto tu môžem dať rovno preč. A tak, tohto tu rovno škrtám. A máme na takého z tých 4. Dedic. Jeho sponzoruje Adidas, takže to tiež nič. A teraz tu máme 3. Fajn, poďme si na to. Tohto sponzoruje Adidas v tejto hre, ale v realite ho sponzoruje Puma, pretože hrá za toto, za Lettsburg, či jak sa to volá. Takže sponzoruje ho Puma. Fajn. Tieto 4 ja som celkom... Tento už je starší, takže toho by som nechcel. A teraz tu máme tohto a tohto. A teraz koho z nich? Dedic. On vlastne nemá toto, takže z týchto dvoch koho. Buď Nebelkovič, 80 rýchlosť, bránenie iba 67 a bránenie 73 skaly. Mne a bude... Tento bude lacnejší, ale zase tento bude lepší. Dobre, kašlem na to, ľudia. Kupujem Skali. Hráč nechce hrať inde. Tak, kupujem tohto. Aha, on je na hostovaní. Aj ten je na hostovaní, ne? No a čo teraz? Tak. Musíme nájsť takoho iného. Joj. Keď nemôžeme nikoho. Dobre, tak ja by som zohnal... Koho napríklad? Dobre, ľudia. Ja si myslím, že nebudeme nikoho kupovať radšej. A radšej budeme teraz skôr predávať a budúcu sezónu budeme až kupovať. Takže napríklad tu strany záložník nepôjde. Budúcu sezónu by som kupoval. Teraz by som skôr iba predával. Takže môžeme sa rovno presunúť do konca prestupového obdobia. To bude trvať chvíľku. A vyhráme alebo prehráme proti takým Salford City. A remíza 1-1. OK, ja by som to skipol rovno tu do polovici sezóny. Let's go. Poďme rovno na to. OK, ľudia, takže sme v polovičke sezóny a v League 2 sme na 1. mieste.
Okej, ľudia, toto je šialené. My sme reálne na prvom mieste. To je extrém. To znamená, že pozrieme sa na FA Cup, kde sme v 3. kole proti Tottenhamu. OK. Fajn. Carabao Cup nehráme. To sme ani nehrali, tuším. Sa mi zdá, že nie. To sme ani nehrali. Fajn. Potom tu máme Vertu Trophy. To neviem ani čo je, ale OK. Potom tu máme Playoff Week 2, OK, to je klasika. Európsky medzinárodný pohár. Sme boli 6. Nevadí. Toto je klasika, OK. Takže. Let's go. Ale ešte predtým. Dnes sa pôjdeme pozrieť na môj tím. Sa pozrieme do akadémie. Juniorský tím. Fajn, tomuto typkovi sa darí Radic. Takže +1 a už má 15 rokov. A tam ten druhý odišiel, takže ty si jediná naša záchrana. A poďme sa pozrieť teda na tím. OK. No, tým nevyzerá úplne dobre, ale to nevadí. Lebo na budúcu sezónu musíme podpísať takú dobrú zmluvu. Takže let's go. OK, nemáme tu úplne dobrých hráčov, ale zase ani hrozný. Takže ja by som simuloval ďalej, ale ešte predtým by som išiel... Napríklad, tu máme taký zápas. OK, to nebudeme hrať teraz. Ale máme tu scoutov. Poďme urobiť nejakých scoutov. Poďme nájsť scoutskú sieť. Južná Amerika. Dáme ju do Brazílie. Dáme na 6 mesiacov. Let's go. OK, ľudia, takže dáme na hrotového útočníka práve aj dáme krídlo. Dáme pokračovať. Dáme hrot, to je klasika. Zahájiť míci. A poďme rovno na to. Ešte by som najmul ďalšieho. Michal Horník. Tak veľmi neviem, takže tak. Ale jo. Je to zaujímavé, no. Sme prví, takže let's go. Máme 10 miliónov. Čo není úplne najideálnejšie, ale ako pozerám, dresy sa predávajú dobre, keďže tak. Sezónní náklady, fajn, dobre, noví hráči 0. OK, zatiaľ to je dobre. Nice. A preto ideme do konca mesiaca na 28. A my sa spolu zatiaľ pobavíme, takže let's go. Ideme pretáčať kus. A OK, je to zaujímavé, pretože sme vyhrali, sa mi zdá. A tu asi možno... sme prehrali, takže už asi nebudeme na prvom mieste. Let's go. No, let's go. A potom tu hráme proti Tottenhamu. A vyhrali sme, alebo prehrali. Ľudia, 3-1, nestačili sme na Tottenham. Ale ideme si teraz zahrať zápas. Poďme na to. Odsimulujeme až ku zápasu a potom si ho ideme zahrať. Let's go. Poďme rovno na to. Takže dávam hrať len útočné akcie. Let's go. A poďme rovno na zápasík. Takže tak. Klasika, zápasík dobrý. Simulujeme a poďme rovno na to. Fajn, ich tým rozohráva, tak poďme. Musíme toto vyhrať, to je jasné. Fajn, a teraz je to 1-0 pre nich, ale teraz Mako FC bude útočiť. A ide dopredu. Ide. Kľúčky a stratený míč. OK. Je to 35. minúta. 1-0. A Mako FC môže vyrovnať. Mako FC. A nič, nestačilo. Ale teraz je to 1-0 zase. A 40. Mako FC v solovom behu. A ideme. A kľúčka.
nahrávka spoluhráčovi sa nepodarila. Ale teraz máme veľkú šancu znižiť na 2-1. Máme šancu, poďme. Náš tým Mako FC nestačil. A tým pádom prehrávame 2-0. Ľudia, je to tragický koniec, takže je mi to ľúto a tak, no. Let's go. Takže... Ale dopočuli sme sa dáčo v novinách, tak si to rovno poďme pustiť. Týmu Mako UFC hrozí bankrot, majú len $6 miliónov a všetci hráči sú unavení. Budeme situáciu naďalej sledovať. Ľudia, tak ste to počuli. Ale jak máme $6 miliónov, keď sme mali predtým... Ale nie, nám zobrali peniaze. OK, ľudia, tak to je koniec. Mako FC sa zadlžilo. Dobre, ľudia, toto môžeme vyriešiť jedine výhrou titulu a klasifikáciou do 3. anglickej ligy. Ľudia, v ďalšom diele sa dozviete, či sa nám to podarí, alebo Mako FC úplne zbankrotuje. Majte sa krásne, skladať basne, vidíme sa zajtra a čau.